No to je slovanský symbol. By som povedal, že všech symbol, lebo Slovania to iba prevzali ako keby po staršej ešte architektúre. Ako pred inými národmi. No, že on bol v Egypte vytesaný do... Teda tam Drunvalo Melchizedek to píše v knihe Kvet života, že bol vlastne žula a on je, aj má aj fotka, cez žulu je ako keby laserom vypálený skrz celú žulu. No ja som začítal, že vlastne Slovania, v tých slovansko-arických vedách je písané, že Slovania si, oni tak povedali, že Slovania si dobrovoľne vybrali vlastný pád, ale že predtým naučili ostatné národy to, čo u nich sa zabudne. A tak víš, každá asi tá kultúra si niečo takéto napíše svoje. Že čo u nich sa zabudne? Že Slovania si dobrovoľne vybrali vlastný úpadok. A že predtým, ako sa to všetko udeje, tak iné národy naučili ich vlastných dovedností a potom sa akože to k ním prinavráti. Môže byť, lebo vlastne čo som počul, že v onom, čo má tiež akože ten Drunvalo Melchizedek, ten kvet života, tak to hovoria o obdobiach, aj Indovia to hovoria o vlastne zostupu a pádu. A vlastne oni vlastne odozdajú literatúru, ktorú neskôr už nebudú poznať, lebo nebudú chápať a potom zase sa naučia chápať. Akože oni si vedú nejakým cyklom? Celá Zem vedie cyklus, je to ako cyklus Kali, Juga Kali, zostup pád, vlastne to je z indickej literatúry a vlastne je to ako keby tak oko, takto, hej, a že vlastne máš ten vzostup, potom máš pád a potom máš vlastne vzostup pádu a vzostup zarastania. A vlastne v 2012 majský kalendár to vlastne bol vzostup, ktorý ide hore. To vlastne bol ukončené to obdobie Juga Kali a toho cyklu? Vlastne, toho cyklu. Však vlastne my sme tú debatu začali tým pádom. Dobrá, tak to znamená, že vlastne 2012 bolo ukončenie starého cyklu, bo všetci čakali, že bude koniec sveta. Áno. Konec cyklu. A začalo čo? Začalo ako keby zostup nového cyklu. Takže, lebo ja som teda čítal... Zobudzanie sa. No lebo niekto tomu hovorí, v kresťanstve sa tomu hovorí, že príchod Ježiša Krista. U Slovanov sa tomu hovorí, že ráno Boha Svaroga. Náboženstva to možno majú inak, ale že k veľkému akože prebudeniu prichádza. Ono to je v každej literatúre, ale teda Indovia, aj Majovia, aj v inej literatúre to zaznamenali akože presne matematicky do kalendárov. Takže tým pádom je to všetko rovnaké, len to je pre každú asi kultúru inak pomenované. Inak to nazvali, no. Jak je iná reč, u nás sa povie ďakujem, niekde sa povie ďakuj, niekde sa povie thank you, ale stále to isté. Tak to vychádza potom z toho istého zdroja? Asi áno. A ten zdroj je čo? A vlastne už nahrávame teraz? Áno. Aha, tak sme spustili. Ja som chcel trošku inak začať, ale tebu sa tak dobre rozpráva, že už som to nehal. No, ja som akože jednu dobu extrémne študoval históriu staroveku a snažil som sa čerpať z Biblie, z rôznych iných kníh. A kde to hovorím, že ja stále spomínam toho Drunvala, lebo tento vlastne spísal tak, že on tam dal zdroje z iných kníh a dal to ako keby dokopy. Že čo sa vlastne udialo a že kde je ten zdroj prvotný. A on hovorí o histórie 250 000 rokov dozadu. A kto bol ten Drunval? Drunvalo Melchizedek, to je autor knihy Ten kvet života, alebo napísal aj knihu 2012 a ďalej. Vlastne, to je tá posvetná geometria? Áno. On vlastne kvázi autorom od neho to celé vlastne vzýšlo. Ono to tu bolo, ale on to ako keby nechcem povedať, že preslávil, ale vyzdvihol to a napísal o tom celú knihu. A on odkiaľ čerpal? Vlastne z dejín? On čerpal zo zdrojov klasických, nazveme to ľavohemisférových, teda z matematiky, fyziky, védy rôzne, alebo teda rôznych vedcovia, ktorí sa o to zaujímali po ňom a tak ďalej. Ale on, keď to vlastne začal o tom hovoriť, to bolo v 70. rokoch, tak nikto o tom nevedel. Keď si povedal v 70. rokoch kvet života, tak nikto nevedel, čo to je. A vlastne k nemu sa to dostalo tak, že vlastne dva zdroje, jeden ako keby hmotný a druhý nehmotný. Čiže vlastne pre dve hemisféry mozgu. Akože niečo ako keby stiahol. Nie, takto. Nepamätám si to úplne presne, ak to celé začalo, ale on
bavil ako keby, oštudoval matematiku, fyziku a geometriu, čiže vlastne mal blízko k takýmto veciam, ale ho to nebavilo. Tak normálne skončil vysokú školu a so svojou ženou išli bývať na vidiek, kde si proste kúpili a prenajali, myslím, že kúpili malý domček a nepracovali, oni akože išli od systému. A venovali sa už tam nejakým meditáciám a tak ďalej. A jednoducho oni pracovali, že 4 hodiny denne tvrdo, aby si aby si zaobstarali obživu, lebo vlastne tým, že pracovali na tom poli, tak mali jedlo z toho a takýmto spôsobom žili, plus robili nejaké meditácie. A to sa odohrávalo kde? To sa v Amerike. A on žil teda v Amerike a potom pri týchto meditáciách sa mu zjavili dvaja anjeli. Prišli ako dve svetelné gule, ktoré sa mu predstavili, že my sme ty. Hej? Ale že sú to ako keby, potom vysvetlili, že sú to ako keby, on ich nazýval anjelmi. Ale akože neboli oddelení od nás, on mi vysvetľovali potom na úkor toho, mi vysvetľovali jednotu a tak ďalej. Tak on s nimi normálne pravidelne komunikoval? Áno, a on s nimi tam začala pravidelná komunikácia a oni mu vysvetľovali o kvete života, o živote, o meditácii. Hovorili mu o meditácii Merkaba, čo je vlastne spojená s geometriou posvetnou. Sú to vlastne také dva symboly. Jeden je vlastne trojuholník hore a trojuholník dole, vlastne ženský symbol, mužský symbol, ktorý je prepojený. Vlastne dva trojuholníky, ktoré rotujú do určitého smeru a ktorý je vlastne pole okolo tela. To telo, ten človek si to vizualizuje okolo, tú geometriu, pod určitým tokom a točením tých geometrických vzorcov a určitým spôsobom dýcha a vytvára si to pole Merkaby, či to je vlastne na dlhšiu diskusiu. A tam začala vlastne ako keby tá posvetná geometria a vlastne tá geometria vzniká z toho kvetu života. A takisto tam vlastne opisoval, čo je vlastne kvet života. To je vlastne, že aj my sa tým rodíme, že keď je bunka a vzniká ďalšia bunka, tak sa rodí podľa kvetu života, že vlastne preto je to kvet života, lebo z toho vznikáme, z tej geometrie vznikne človek. A vzniká z toho vlastne celkový život. No a potom vlastne mal ešte ďalší kontakt s Tótom egyptským, teda z Egypta. Ja som na rakdové dosky tuším, čo napísal. Áno. A on mu teda odozdával presný priebeh geometrie, presne tak, ako teda on sa to naučil za čas Atlantidy, nazveme to. A on mu vlastne hovoril aj celý priebeh histórie, ako si ho pamätá Tót egyptský. Teda on žil aj pred Egyptom, ale naša história si ho pamätá z Egypta. A on mal viacero mien, v Ríme mal iné meno, v čas Egypta mal iné meno, v čas Atlantidy mal iné meno a tak ďalej. A z Egypta si ho pamätám ako Tót. A on mu vlastne vysvetľoval aj históriu, teda ako ho videl on, ten Tót. Ale že to upozornilo, že to je môj pohľad, lebo v Egypte akože zapisoval veci, čiže vlastne zapisoval tú históriu. A že ja som si to takto pamätal, že to je môj pohľad na vec. Ale že iný človek má iné úroveň vedomia, mohol tú súvislosť tej histórie vidieť inak. Ale keď som si ja patral aj po iných zdrojoch, tak je to akože veľmi podobné, možno iné odlišnosti, ale je to všetko vlastne podobné, že to nadviažem vlastne naspäť na to obdobie toho zostupu a pádu, ktorú teda opisoval aj on v tej knihe, ktorú mu hovoril ten Tót. A vlastne, že oni tam opisujú históriu 250 000 rokov dozadu, jak to vlastne celé začalo. Jak to pokračovalo, niečo, čo začalo predtým. A to bola tá Lumeria, Atlantida, Egypt, Rím až po dnešnú dobu. Staroveké civilizácii. A mňa napadla jedna vec, že pokiaľ 2012 ako Májovia vraveli, že teda je to koniec toho cyklu a mnohí čakali, ja som teda bol v Amerike a bol som na lodi a som vyšiel hore na palubu. Ja to som čakal, úplne som čakal, že čo sa áno, že či nejaká vlna príde alebo niečo. Tak a nestalo sa nič. Si bol na mori? Ja som bol na mori, no. Ja som pracoval vlastne na záoceánskej lodi ako kaderník. No a však mal som už von, to bol večer a to bol vlastne silvestrovská noc. No a tak som o polnoci alebo pred polnocou vyšiel von, tam som si láhol a pozeral som teda, že či sa niečo udeje. A tak nič, krásne nebičko, pokojné more. Ale však je vlastne 13 rokov od toho roku 2012. Ty si vlastne myslíš ako osobne, že ten cyklus, ktorý teraz započal, že kam smeruje? Akože
pre každého jednotlivca inak, alebo nás to... Lebo ja tak si myslím, že ten, kto príjma teraz tieto zmeny, ktoré prichádzajú, tak nehovorím, že to mať jednoduchšie, ale vedome to príjme. A ten, kto ich nepríjme, tak či tak im bude musieť čeliť. Že bude to pre mňa náročnejšie. Čo si myslíš ty, že kam vlastne smerujeme? Nie akože systém, ale ľudstvo ako také. Ja budem zase spomínať toho Drunvala, ja tu teraz robím promo, nie je to zámer, ale preto to chcem povedať, lebo z toho som sa niečo naučil, z toho, čo sa teraz deje a z tej literatúry to aj vnímam podobne. A on vlastne hovoril, že vlastne sa pripravuje táto doba, to 2012, na nejaké predimenzovanie, to už akože do nejakého sci-fi, na 4. a 5. dimenziu. A on to spomínal, že čo mu ten Todd odozdal, že ako to kedysi v histórii prebiehalo, lebo to sú cykly, ktoré sa dejú opakovane. Preto aj tie civilizácie vlastne zanikli, že nie, že odišli, ale odišli do inej dimenzie. Teda tak hovorí tá literatúra. Ako je fyzicky? Fyzicky, áno. Fyzicky s celým telom. Ono to vlastne sa tej knihe píše tak, že nastane 3 dni tmy. Ale predtým... To sa aj v Biblii inak píše. Áno, veď to je celé zaujímavé na tom, že vlastne ja som to čerpal potom z viacerých zdrojov a keď som to pozrel, že ty kokos, že to je tak, že wow, že ak to všetko do seba zapadá a že vlastne ešte predtým bude destabilizácia systému. To znamená, že všetko staré, tie vzorce, ten Matrix, celý ten systém sa bude rozpadať, čo sa teraz úplne deje, lebo vlastne ten pravicový a liberalizmus úplne sa proste... Je to 50 na 50, čo je zaujímavé, že není to, že 30 na... Žiadna rovnováha. Áno, ale že vlastne že totálne napätie sa vlastne vytvára. A čiže vlastne tá destabilizácia toho systému bude až tak krutá, že vlastne vznikne totálne pnutie, že to vlastne úplne rozpadne. Či príde, ono prichádza s tým aj akože kataklizma, kedy spláchne ako keby celý ten starý svet. Ale čo som čítal v tom Kvete života, že to nemá teraz prísť, že sa vlastne čaká, aby prešli všetci. Čo si nechápem, neviem si to predstaviť, ako sa to udeje, ale tak to je na Bohovi, Pánu Bohu, že ako to vlastne vytvorí, alebo ako to bude. No a potom vlastne má prísť, on to presne opisoval, že majú prísť, nemajú prísť, ale tak sa to dialo kedysi, neviem, že to tak bude teraz, že vlastne prichádzali rôzne farby, ktoré sme my nepoznali, lebo v našom spektre, v našej dimenzii neboli takéto farby. Sme to nedokázali vidieť. Áno, a zrazu sme to uvideli, ale náš mozog to nebude chápať, že čo je to za farbu, lebo to bude niečo iné, čo náš svet nechápe. Takisto nejaké geometrické vzorce, útvary, sa to bude objavovať na miestnostiach vonku a tak ďalej. Ľudia budú šáleť, lebo že čo to je. A vlastne nemáme sa ich dotýkať napríklad, lebo to hneď vtiahne. A že ten proces má byť pomalý a bude trvať 3 dní. A nemyslíš si napríklad náhodu, že, lebo to sa píše teda aj v Biblii, ale v iných knihách, že ten systém toto poznanie ovláda a bude sa snažiť nejako umelo, vytvoriť akože nový Matrix, do ktorého môžu, že ako to človek dokáže vedome rozlíšiť? Dokáže to človek vedome rozlíšiť tým, že sa teraz vzdeláva, alebo zostáva v tej rovnováhe, alebo v tej láske a izoluje sa od tohoto všetkého neživého, čo sa teraz rozpadá a tvorí vedome, sa snaží vedome tvoriť, alebo jednoducho to tak iba príde a bude to pre nás také prirodzené. No ja mám ten pocit, že keď som sa začal zaujímavať o tú ezoteriku a seba spoznávanie duchovno a tak ďalej, že som si prešiel takým obdobím presvedčenia ľudí o mojej pravde, že vlastne som zase dostal nejaký wow, čo ja všetko viem a vy neviete. A potom som si prešiel vlastne tým, že som si pripadal, že už dobre, tak už nepresviečam, ale že som nejaký, neviem, že ide to len cez tú intuíciu, že to je tá cesta, že to je len cez tú intuíciu, cez to srdce. A potom vlastne som zistil, že akí sú tí ľudia uletení, že vlastne oni ani nejdú podľa intuície, ale len si myslia, že idú podľa intuície, ako keby im chýba tá zem, tie nohy a tá logika. Duchovná nadstavba možno aj? Skôr tá logika. Je, že uzemnica. Uzemnica. Normálne pevne mužský štýl proste pozerania sa na vec, čo mi to ty vypráva, že v duchovných veciach to je hlúposť. Ano. A čas do toho dať, to znamená, že byť racionálny, rozmýšľať nad tými vecami. A jak niekto hovorí, že daj mi zdroj, každý sú nejaký zdroj, hej, čiže vlastne z toho čerpať, že áno, má nejaký zdroj logický, tou ľavou hemisférou ísť podľa toho, ale zároveň má aj tú pravú hemisféru, to znamená, že tú intuíciu poznávať a spoznávať
a to srdce, to znamená, tá cesta je ako keby v strede. No ale povedz mi jednu vec, napríklad to ma veľmi zaujíma, že ako dokáže človek vedome rozvíjať intuíciu? Vieš, že je to taká otázka zvláštna, ale ja sa normálne snažím sám sebe vedome rozvíjať intuíciu, akože pomôcť jej, lebo sa vraví, že srdce je dobrý sluha, ale zlý pán. Hej. Ale ako prispieť intuícii k tomu, že dobre, som tu, snažím sa spolupracovať, aby sme vychádzali z tej pravdy a z toho čistého. Máš nejakú skúsenosť alebo niečo? Je to asi prax, si myslím, že vlastne hovoriť o intuícii alebo cítiť intuíciu, že si prečítam niekde v knižke o intuícii, tak asi to nezabere, ale je to akože prax. To znamená, že vedieť byť v tichosti, odfiltrovať nejaké myšlienky, nejaké pocity, čiže vlastne to meditácia kvázi, a z tej meditácie vytvoriť si možno nejakú frekvenciu, ktorá nie je nejak negatívna, poprípade začať nejakou vďakou, modlitbou, jednoducho sa stíšiť, zároveň sa uzemniť, nebyť hore ani dole, proste byť v sebe, v strede a zároveň nejakej pokore. A keď tento stav človek nadobudne, tak vtedy môže vedome premýšľať o tom, čo je správne. Čiže toto je pre mňa cesta intuície, že vlastne vtedy sa tá intuícia ako keby ukáže sama. A zároveň, keď začne človek aj nad tým rozmýšľať, čiže vlastne vedome, to mužskou, logickou stránkou, tak dostane nejakú odpoveď a zbytok odpovede dostane v tej intuitívnej stránke, lebo tá logika má určité obmedzenia, že vlastne dojde do určitého štádia a nemáme odpoveď. A vlastne ďalšia odpoveď je, tá nadstavba tej logiky je tá intuícia. Ja som počúval Vieru Ovečkovú, ona sa zaoberá slovanstvom a ona presne toto hovorila, že keď človek, že máme rôzne dary, len boli pre naše vlastné bezpečie ako keby nám odňaté. Lebo že človek s nimi nevie narábať, že keď nemá v sebe rovnováhu, ten pokoj, to uzemnenie a to napojenie, že je proste v takomto vlastnom strede, tak človek dokáže aj nevedome ublížiť. A možno práve mám taký pocit, že keď človek postupne rozvíja tú intuíciu a vychádza z toho svojho vlastného stredu, tak sa dokáže napojiť aj na zem, aj na stvoriteľa napríklad. A postupne sa mu odhalujú rôzne dary. Ale ja teraz nevravím, že človek dokáže premiesnať poháre, alebo vie, že budem, jak v tom filme, že som sa v tejto miestnosti a pomyslím sa, budem v mojej izbe. Teleportácia, tuším sa to nazýva. Áno, tuším. Možno aj takéto sú dary, ale že človek tou pokorou, jak si povedal, možno aj tým pokáním a tým uzemnením dokáže rozvíjať sebe také úžasné, také tie skutočné dary, ktoré tá intuícia ako keby bola takou bránou, vieš, do toho nepoznaného, že možno potom sa nám ukazuje, ak si ty vravíš, že rôzne tie geometrické, ja neviem, tvary alebo farby. A ja osobne si myslím, že teraz v týchto časoch sa toto aj medzi ľuďmi deje, lebo vnímam, že ľudia hľadajú alebo práhnú po viere. A ľudia nevedia, v čo majú veriť. No, ja to vidím tým, že vlastne bývame my oproti kostolu, že to tam je každú chvíľku ako malý festival. Jednoducho tam je strašne veľa ľudí, veľmi veľa ľudí. A veľa ľudí sa zaujíma o duchovno a tak ďalej. A zase taká, čím viacej rastie jednej strany, tak tým rastie druhá strana. To znamená, že ja vidím ako keby, že za strašne veľký záujem o politiku, čo je vlastne tá druhá strana. Nové náboženstvo. Áno, že máme intuíciu, máme tú vieru a máme len nejakú logiku, ktorú akože chceme nejakým spôsobom dať nejaký rád, aby si to obhájiť a tak ďalej. Čiže ono to vlastne rastie ruka v ruke. Takže neviem, že podľa mňa je vlastne ten stred nájsť v tej logike a v tej intuícii. V intuícii používať logiku a v logike používať intuíciu, ako keby to celé prepájať. Lebo ja som chcel dneska s tebou viesť tú debatu na to, že sme sa aj bavili, že budeme sa rozprávať o tom, ako mať medzi súkromným pracovným životom rovnováhu a ako nestratiť tú duchovnú, ja by som povedal, že nadstavbu, ale ja tomu hovorím, že podstielku. Vieš? A toto mi z toho tak vychádza, že stále sa vraciame do toho, že byť v tom strede. Hej, tak. Ukotvený pevno v tom strede a z toho vychádzať, lebo tým pádom nedokážeš byť ako keby takou bábkou pre ten systém, aj keď tá vlastne hmota nám dá, ja som vďačný, veľa vecí
ktoré nám tá západná alebo tá technológia umožnila, ale na druhej strane je rozdiel, keď ten človek je používaný technológiou a je rozdiel, keď človek používa technológiu. Hej. A ja napríklad vidím medzi mladšou generáciou, že im tá technológia vládne. No to ja sa toho tiež troška obávam, aj tie technológie. Ono to je o tom, že čím bude vyššia technológia, odozdávame sa do rúk jej, ale aj po takých jednoduchých stránkach, kvázi jednoduchých, že napríklad je nám zima, už bežná technológia, ktorá tu už je možno aj neviem, 100 rokov, že si zapnete elektrické kúrenie, áno, alebo hociaké ústredné a tak ďalej, a že to telo jednoducho si neprehrejeme sami. Napríklad nejakí majstri si vedia prehriať, majú 17 stupňov, tak sa zohriem, vytvorím si nejaké teplo, vnútorné nejaké procesy zohrievania, ktoré kumuluješ v sebe. Áno. Čiže to je už taký akože základ úplne od tých primitívnych technológií, ale celkovo napríklad, že aj počasie, stále si pozeráme počasie a nespoliehame sa na takúto intuitívnu záležitosť, že zajtra sa máme ísť skúpať, ideme si pozrieť, aké je počasie, ale nepozrieme sa na to takým iným štýlom, že zajtra sa máme ísť kúpať, je to správna voľba, že hej, že vlastne, že hneď odozdávame sa vlastne, všetko riešime cez tú hlavu a malo riešime cez tú nejakú intuíciu alebo cez nejaké, ty si hovoríš, že vlastne s tou intuíciou sa otvárajú nejaké dary. Ja si myslím, že tým, že vlastne človek začne byť spirituálny, tak sa mu automaticky začne toto diať. Začne vidieť aury, začne poznávať tú synchronicitu vesmíru, že čo je, bude ako keby vidieť viac zo zhora ten celý labyrint, ale je potrebné podľa mňa mať aj tú logiku, aj zároveň tú intuíciu, aby vlastne sa držal v strede. Lebo napríklad ja keď si pozerám, a teda si pamätám mojich starých rodičov, ja veľmi teda rád počúvam starých ľudí, tak sedliaci nie, keď išli napríklad siať, tak v prvom rade požehnali. A vedeli, že no tak dneska sa napríklad siať nebude, lebo bude, poviem príklad, že bude silná búrka, že podľa toho, čo to vedeli, tak sledovali tú prírodu, boli silno tak spätí s ňou. Ja si pamätám, keď som bol malý, tak sa hovorilo, že keď prší a robia sa bublinky, že za chvíľku prestane pršať. Keď sa robia na vode. A osobne si myslím, že my stále hľadáme ako keby medzičlánok medzi tým spojením, či už so zemou, alebo s Bohom, že stále nemáme v sebe takú silnú vieru, že dokážeme sa priamo napojiť. Hľadáme rôzne techniky, či sú to náboženstva, či už sú to rôzne techniky z východných náboženstv, alebo z toho nášho, teda kresťanského, alebo hľadáme rôzne spôsoby, ja neviem, či už meditačné, alebo neviem, ako sa volá tá látka, ktorú tí ľudia chodia fajčiť. Ayahuasca. Že či dokážeme sa priamo napojiť my na zdroj, alebo musíme mať vždy takýto nejaký medzičlánok, ktorý nám to umožňuje? Neviem akože úplne na to odpovedať, ale tie cesty, ja si myslím, že ayahuasca pre niekoho je to cesta a ja si myslím, že ayahuasca není úplne cestou, lebo to je veľmi rýchly proces a nie každému to môže pomôcť. Je to ako keby hneď sa postavíš pred svoje zrkadlo a niekomu to môže ublížiť, kto nie je pripravený. Oni sa hovorí, že sú aj sprievodci, ktorí sa na to pripravujú, ale ja si myslím, že sa na to nedá pripraviť možno za týždeň alebo za víkend. Ja som mal také, že k tejto ezoterike som sa dostal tak, že som robil nejaké meditácie bez nejakého vedomého majstra, ktorý mi s tým pomáha a ja som začal opúšťať telo, ja som vystreloval z tela samovolne, ani som nechcel a spôsobilo mi to nepríjemnosti. Ja som bol vracený naspäť a mal som z toho do stavy. Tak som potom vyhľadal vlastne človeka, ktorý o tom vie viac a začal som sa už vlastne učiť o tom viac pod vedomou školou, ktorá už je roky overená. A jaká vlastne bola tvoja otázka? Ja som sa zakecal teraz. Nie, dobre odpovedáš. Veď ja som vravil, že bude to asi také voľné. Aha, jasne, už viem, že vlastne, aká je tá správna cesta, či potrebujeme... Že či je to vlastne aplikovateľné na všetko, alebo že závisí podľa toho v čom?
Takže či je tá správna cesta, či je to kresťanstvo, alebo buddhizmus, alebo či potrebujeme nejakú cestu na to, aby sme sa dostali k Bohu. Taký ten medzibod, no. Hej. Že či... Ja si myslím, že to je zámer. Čiže vlastne, ja si myslím, že dôležitý je zámer a charakter. A je úplne jedno, akou cestou sa ide. Ja vlastne, čo som robil ten projekt, ten gospel rap, tam vlastne tam to vysvetľujem, že jedno, akou cestou ideš, čiže cestou kresťanstva, buddhizmu, ak ideš úprimne a zo srdca. Takže to podľa mňa je jediná cesta, a len sa rôzno nazýva. Hej, že vlastne, alebo ideš po rôznych cestách, ale ideš na jeden smer. Tak by som to možno... Ten istý bod. No, na istý bod. Takže toto ja sa tak to myslím, že... A veľa ľudí viem, že má s tým problém, že čo sa s tým stretávam, že ja keď som vlastne pustil toto video, to bolo, že ja som spravil o tom skladbu, že jedno, v čo veríš, keď veríš dobro. A som potom vysvetlil tú skladbu, že jak som to celé myslel, a viem, že veľa kresťanov mi na to napísalo, že nie, že je len jeden smer a to je vlastne kresťanstvo, a to mi prišlo také akože dosť zaslepené. Lebo oni vlastne akože ja sa im nečudujem, ja nechcem odsudzovať, lebo v literatúre v Biblii sa píše, že je len jeden Boh a v iného Boha nemôžeš veriť. Áno, nemôžeš mať iného pána. Áno, len ide o to, že ten Boh môže byť jeden, len sa inak nazýva. Čiže vlastne ja verím v jedného Boha, ale takisto verím, že hinduisti veria, aj keď oni majú mnohobožstvo, ale ako keby je to ako keby rozčlenený jeden boh na viacero. Na viacero, hej. Čiže vlastne stále to je to isté. A aj je to úplne jedno, že či si kresťan, hinduista, alebo že aký si silný kresťan. Ja sa na tom vždycky tak pousmejem, že chodí každý deň do kostola a nás povedia. Odfajkni si to. A že pre mňa ako človek nemusí vôbec chodiť do kostola, ako to necíti. Môže byť pre Boha oveľa hodnejší ako ten, ktorý tam chodí, lebo sa aj píše v Biblii, že mnohí budú klepať a nebude im otvorené. A budú počuť škriepanie zubov, že budú nahnevaní, že on... V tých 3 dňoch sa vraví, že sa to všetko udeje, ako sme spomínali na začiatku. Ano. Že nebudete otvárať, sústrediť sa iba na modlitbu a tak. Ano. Ale ja si osobne myslím, že ja som tá kresťan, aj sa snažím mať úprimnejší a čistejší vzťah s Bohom, ale zároveň mám pocit, že jak sa aj v Biblii píše, že človek sa nemá modliť na výchyr, vieš, že aby bol videný, lebo ja som kresťan a pritom sedíš v prvej lavici a vonku nepozdravíš kamaráta. Že vlastne tým, ako žiješ, tak tým prejavuješ vďaku Bohu za ten život. Vieš, že ja teraz napríklad som prišiel si Nový zákon a teraz čítam Starý. A keď som čítal Nový zákon, tak som tam videl, že vlastne Ježíš stále hovoril, a mi tak z toho vyšlo, že dobro sa skrýva v pokore a v tichu. Iba zlo je hlučné. A že vlastne tvoja viera má vychádzať z tvojho srdca. Že má to byť úprimné, čisté, pravdivé. Lenže nemôžeme to brať ako nejaký nástroj, že však teraz niečo dobre urobíme a Boh mi za to niečo dá. Vieš, že lebo veľakrát, však ja sa budem chovať dobre a niečo dostanem. Ale pritom to má byť také, že ja dávam a neočakávam. Ale tým pádom, či to všetko príde. Hej, ja som sa tak, som rozmýšľal nad 10 Božím prikázaní, že ja by som to, nechcem teraz akože hovoriť, že je tam chyba, to si nedovolím, ale to naše obmedzenie slov ukazuje slovo prikázanie ako príkaz. To znamená, že máš to robiť. Ale je to skôr o tom, že keď žiješ zo srdca, tak žiješ 10 Božích prikázaní, nepotrebuješ si ich čítať, ani ich nepotrebuješ poznať. Ani nepotrebuješ to brať ako príkaz, ale to je skôr, táto literatúra je skôr napísaná pre to obdobie toho úpadku. To znamená, keď niekomu povie, že žij zo srdca a intuitívne pred 15, 20, 30 rokmi alebo pred 1500 rokmi, tak by to nepochopil. Preto by musel mať akože prikázania, ktoré mu ohraničili, že takto keď to dodržuješ, tak si vlastne dobrý, že áno, hej. A teraz si myslím, že je iná doba, ale teda ja to vnímam iba zo svojho pohľadu, že nemusí byť taká doba. Len ja to tak vnímam, že prichádza tá doba, že nie je príkazov, lebo aj na výchove detí to vidím, že vlastne tí mamičky nové ich neprikazujú, ale rozprávajú sa s nimi. Prichádza úplne iný štýl výchovy. A toto je o tom, že o tej komunikácii. O tej komunikácii a o tom pochopení vlastného vnútra. To znamená, že tá pravda, jak si spomínaš v Biblii, je v tej tichosti, v tej pokore.
A to búra všetky náboženstva, lebo ty nepotrebuješ mať daný kostoly, ty nepotrebuješ mať daný mešity, nepotrebuješ mať proste nič. A potrebuješ mať iba seba, svoje ticho, Čistý vzťah s Bohom. a svoju úprimnosť a vtedy dokážeš vnímať, vtedy vytváraš ten chrám okolo ľudí. Napríklad v Biblii sa píše pekná veta. My sme mali svadbu s Dominikou vonku, kde sme pozvali kňaza. Malo to byť v kamenáči v kruhu. A ten kňaz, mal to byť ten františkán, chodí v takých najkách, čiže taký ako novodobý kňaz. A on sa tomu veľmi tešil, že jasné, že vonku, že to bude super ešte v kruhu, že vlastne ten kruh vytvára takú tú, akože... Umocňuje. Áno, umocňuje takú akože súdržnosť. A potom mi zvolal za 2 týždne, že im to stopli z vrchu, ale vlastne z tej hierarchie kresťanskej, alebo teda cirkevnej to nazvem, že to zakázali, že nebude sa proste vonku. A teda on mi potom povedal, že je taká, povedal mi to kamarádová mama, ktorá prekladá si Bibliu a tiež tomu nechápala, lebo ona je teda ortodoxná kresťanka, ale taká čistá. A on hovorí, že ja ti niečo poviem, že čo sa píše v katechizme, podľa čoho by sa mali kňazi riadiť. Čiže aj podľa Biblie, ale katechizmus to je ako keby zosumarizované nejaké body. A že kde teda teda, kde sa môže človek zobrať, mať svadbu. A tak tam píše, že celá zem je svätá, neviaže sa na žiadne konkrétne miesto. A veriaci ľudia tvoria stavebné kamene Božieho chrámu. Čiže to je úplne nádherná veta, to je citácia z Biblie. A teda ja som to teda ocitoval potom tomu kňazovi, on povedal, že áno, že to je, on to o tom vie, ale že bohužiaľ, že teda, on by chcel, ale nemôže, je to politika. A tak som povedal, že je pozvaný, že keď príde, tak ako bude vítaný, ale pre istotu som tam dal aj teda politika, ktorý nás oddal. A toto hovorím, že toto sú tie mantinely tých náboženstiev, že zbytočne sa tam vytvára tá politika. Ale čo je to? Je to vlastne strach, alebo je to... Nevedomosť. Alebo vedomé nejaké riadenie, lebo ono sa hovorí, že Boh stvoril posvätný chrám a jak sa ho budete starať, tak budem postarané o vás, lebo keď Biblii sa... Nechcem to hovoriť presne, ale viem, že to bolo, že daroval som vám posvätný chrám. Keď ten posvätný chrám zničíte, zničím ja vás. A to si človek môže povedať, že aj táto zem, aj vlastné telo, že ako s ním nakladaš, takého bude mať, lebo to telo je... Ty si zároveň jeho pánom, ale zároveň je on aj tvojim pánom, lebo však ako keby si bol väzňom, vieš, toho vlastného tela, že tak, ak sa budeš starať o svoju celičku, tak takú budeš mať. Ono, je to tak, že ak si povedal, že utkvela teraz taká veta vo mne, ak si povedal, že zničím ja vás, že ako keby ten trestajúci Boh v Novom zákone už je ten odpúšťajúci Boh. A že ja som to tiež niekedy tak bral, a ešte donedávna dokonca, že som mal troška averziu voči kresťanstvu, že keď v Jeruzaleme boli nevinné deti zomreli, alebo teda nie Jeruzaleme, Egypťania. Jeruzalém bol zachránený a Egypťania boli tie deti, ktoré zomreli, aj deti. A tak som si povedal, že čo je to za Boha. Že som mal nervy na také niečo, akože na Boha, ktorý oni ho takto stvárňujú. Ale že keď si zoberieme, že teda, že ako som spomínal, že kedysi ľudia museli mať takúto literatúru, aby tomu pochopili, teraz sa inak na to už pozeráme, inak to vnímame, čiže ja si musím preložiť tie slová, ako keby inak do svojho vnímania. A to je to, že keď ľudia žijú, že dostali toto miesto ako raj, ako niečo, čo je krásne a nepotrestá nás Boh, ale tým, že vlastne všetko, so všetkým prepojené, tak sa potrestáme sami, ako keby. Za vlastné činy. Za vlastné činy a musí tu existovať ako keby nejaký systém, ktorý je veľmi spravodlivý, ktorý je božský. To znamená, že my ako keby národ, keď robíme hlúposti, tak jednoducho tie hlúposti sa nám vrátia. A keď robíme extrémne, tak sa vráti extrém. Čiže netrestá nás Boh, ale trestáme sami. Áno, však Boh nám dá slobodnú vôľu. Vedomé a slobodne. Ja som raz počúval Darinku Laščiakovú, ktorá rozprávala príbeh o tom, že keď Boh rozdával dary a miesta na zemi, tak už všetko mal porozdávané, už sa išiel otočiť a zrazu tam zjavila taká malá skupinka. A on im vraví, že vy ste kto? Však my sme Slováci. Že kde ste boli doteraz? Že veď ja už som všetko rozdal, že však my sme teda prišli iba pozdraviť. A on hovorí, že no tak vám dám ten najkrajší kút na tejto zemi, raj. No a tak teda už ak s ním naložíme, tak už taký aj bude. No darmo nadávať na Boha, keď... bo ja hovorím, že Boh je iba spravodlivý. Lenže tá spravodlivosť sa veľa ľuďom nemusí páčiť. Lebo môže byť na úkor ich blahobytu. Nemusia ho vidieť.
tú spravodlivosť, ako sme sa bavili predtým, ako sme išli točiť toto, že vlastne to naše podnikanie, ktoré máme, si sa pýta, že ako to celé prepájame, tak to je teraz to vysvetlenie, že vlastne vyhodili nás z priestorov, predtým nám proste museli sme nahradiť lektorku, lebo to tam nebolo dobre, že proste sa to celé zosypávalo. No a my sme s Dominikou proste už rok riešili to, že či chceme robiť, lebo sme došli do nejakého syndromu vyhorenia, ktorý sme potom akože už ako keby začali riešiť, že už sa dávame dokopy, ale začali sa nám proste rozsýpať tie veci. A ja by som mohol darmo obvinovať teraz, že ten za to môže, Boh za to môže. Ja som si vybral, ja som začal o tom rozmýšľať, vedome o tom hovoriť, či to je správna cesta, či nebudeme robiť niečo iné. A ono sa to proste začalo rozsypávať. Hej. A teraz to došlo do takého štádiu, že proste sme boli postavení pred múr, takže tak chceš to, alebo to nechceš, hej. Tak sme sa rozhodli, že áno, ideme bojovať a chceme to a vlastne sme vyšli teraz z vďaky, že veľa ľudí není vďačný za to, čo má. Takže vlastne ďakujem za všetko, čo mám a za tie veci, ktoré sa mi zdali najskôr ako totálne peklo, že som týždeň nespal a tak ďalej, že to bola len odpoveď na to, čo som ja chcel. To znamená, že Boh nám dá len to, čo chceme, aj keď zo začiatku sa nám to môže zdať ako totálna prehra. A potom, keď to pochopíme, tak nás to niečo naučí. Poďakujem za tú celú situáciu a tým pádom transformujem všetky tie frustrácie, celý ten hnev a nechám to nejak... Ja sa aj odozdávam Bohu, že sa odozdávam do jeho rúk a pokiaľ môže, nech mi dá na to silu a vtedy vlastne to funguje, vtedy to ide. Ja úplne súhlasím, pretože mám pocit, že práve tá transformácia, ktorá sa teraz deje, je v tom, že ja som tiež mal teraz 2 týždne dovolenku a sme sa o tom rozprávali, že som si v sebe upratol okolo seba a uvedomil som si, že ak mi neskutočne Boh požehnal a tým životom, ktorým mám, neskutočne za to ďakujem, ale až teraz to uvedomujem po nejakých, ja podnikám asi už koľko, 13 rokov, 12 a teraz, posledné dni to mám také, že ja neskutočne každý večer ďakujem Bohu za to, čo mi nedal, za to, čo mi vzal, lebo by to dopadlo úplne inak. Hovorí sa, že to, čo ti ide ľahko, je Božie nasmerovanie, to, čo ti je ťažko, je Božia ochrana mnohokrát. Áno, to je presne definované. Hej. Ale teraz vidím to, že mnoho ľudí prežíva veľmi náročné obdobie, pretože sú predpripravovaní na tú odmenu, ktorú dostanú. Vieš, aj keď sa to zdá, že to je ťažké, zlé, že to bolí, že všetko sa rúca, ale jednoducho ten prach sa to obráti a z toho vzíde to nové. Ono, keď človek dostane niečo rýchlo a zadarmo, tak to neváži. Takže vlastne keď my zabojujeme a dostaneme potom niečo. A ešte ďalšia vec, čo som vlastne riešil, že keď si prajeme nejaké veci, tak či to vlastne tú zodpovednosť prijímať ten dar, lebo keď si budeme prijať veľa, dostaneme veľa darov, tak už budeme akože kvázi rozmaznaní ako dieťa, nebudeme vedieť, čo s tým, tá zodpovednosť úplne na nás padá. Ja to vidím, preto vlastne slávni herci a speváci majú všetko a fetujú a sú z nich trosky, lebo majú toľko darov, že nevedia, čo s nimi a nevedia príjmať ten dar. Majú zodpovednosť za toľko darov a teraz čo s tým, hej? Čiže vlastne sa to na nich zosýpa. Preto je lepšie podľa mňa žiť skromnejšie a nepýtať si veľa a mať vďačný za to, čo mám. A ja už som hovoril, keď sme sa bavili pred rozhovorom, že už aj v tej fyzické hmotné veci, že už to ani nechcem. Že mne už to toho zbavuješ. Áno, že ja už cítim, že to je na mňa záťaž, že keď sa chcem zjemnovať a dá si nejakú fyzickú vec, tak to vnímam ako, že keď si pritiahnem nejakú fyzickú vec, tak je to pre mňa záťaž. Že to potrebujem vlastne. Že sa tak jednoducho, človek teraz to tak zjednodušuje, že mať to také čisté, také pravdivé, jemné, úprimné, nejak tú hmotu, aké tá hmota je dôležitá, ale nie tak, že sa tak zaneseš. Áno, presne tak, že s rôznymi vecami niekto si kupuje proste stále nové veci, nové autá, ja neviem, proste milión predmetov, ktoré do života nepotrebuje a potom čo s nimi. My keď sme sa sťahovali, ja som to videl, keď sme sa sťahovali z domu do domu, že čo sme mali my, že totálnych zbytočností, čo som nevidel 3 roky, boli niekde v krabici a že vlastne, jak som si kupoval nové alebo hračky, ja to vidím u malých, teraz malá má, že má narodeniny, tak sa robí oslava
A my každému, Ježiš, nič nekupujte, ale niečo malé, drobnosti, ja neviem, že niečo na vyrábanie, nejaké nálepky, nakreslenie, že ja už neviem, kam mám dávať hračky. A je to totálne plýtvanie plastu, zeme. Zbytočnosť. Áno. A my sa vlastne to učíme a keď budeme starší, tak zase chceme novú vec. A už nevieme potom, čo s tým, takže... Akože ja chápem, ja sa tak rozprávam s mojimi priateľmi o tomto, že chápem, že chcú dať deťom to, čo oni sami nemali, lenže to dieťa nemá tú skúsenosť prežitú ako ten rodič. Ano. Vieš, mne sa to ľahko hovorí, lebo ja deti nemám. Ale asi by som tiež všetko dal, čo by som na očiach videl. Ale tá disciplína s tou láskou, uvedomiť si, že čo, však dieťa malé potrebuje, najradšej má kľúče, slnečné okuliare a fľašku plnú kamenou s vodou. To sú najlepšie hračky. Áno. Chápeš, a teraz ideš na oslavu, tam ti dajú 70 hračok a dieťa sa viacej teší z toho rozbalovania ako z tej samotnej veci. Ona sa teší z toho procesu obdarovávania. Ja to vidíme na malej, ona sa teší, ona sa to kúkne a drbne to na zem. Vieš, proste úplne, že... Áno, nezájem. Áno, nezájem. Úplne, ona sa teší z toho procesu, že mu gratulujú, nám podáva jej ruku, že sa objímajú, že je šťastná, ona sa cíti z toho procesu obdarovávania, ale je úplne jedno, že čo tam má. Čo to dostane. A keď sa akože koľkokrát, že minulý rok, keď mala oslavu, dostala mi koľko hračiek a ona s polovičkou hračkami nevedela, že ich má. Ona sa zarala z polku a nedošla k tej ďalšej. A ja som to potom robil tak, že ja som to schoval a postupne som jej to akože vyťahoval. A ona sa v roku stále tešila, že ja mám novú hračku, hej. A že to je, už si ho mala, len som ti ho akože rozložil na celý rok. Urobil si harmonogram. Áno, lebo vlastne by bolo toho na ňu veľa, by bola zahltená a ona by to jej hlavičke bolo zrazu, že všade a by som jej skôr ubližoval tým, ako jej tak áno, ono sa potom tá pozornosť toho dieťaťa rozloží všade a potom vznikajú rôzne choroby, že to dieťa sa nevie sústrediť na jednu vec. Však keď na jednej strane ho človek krmí, na druhej strane mu rozprávaš, na ďalšej strane pozerá, ja neviem, notebook alebo čo, tak to dieťa proste má takú roztúcenú pozornosť, že kto som. Ja. Alebo kde som vlastne. Tak. Je to tak. No a ešte mám jednu otázku, Igor. Tak teda ty s pani manželkou sa už dlho venuješ, vlastne máte vlastné štúdium, ty sa venuješ aj tancu, aj spevu, ale hlavne aj náboženstvám. A teda máš aj rodinu. Bolo pre teba ťažké, inak toto mala byť tá nosná téma toho celého rozhovoru, že bolo pre teba ťažké, že či to bol proces, alebo si hneď mal stanovené mantinely, aby si mal rovnováhu v tom súkromnom pracovnom živote. Aby si nevyhorel. Je to proces, to znamená, že není to, že hneď je niekomu niečo dané. My sme to mali všetko postupne, to znamená, že my keď sme aj rozbiehali tanečné štúdium, máme teraz asi 30 tried a keby sme mali na začiatku 30 tried, tak by to hneď nám napadlo a neuniesol som to. Teraz to akože máme to veľmi pekne rozložené. Ja som veľmi dávno, asi 20 rokov dozadu, a nie, to nie je toľko, 15 rokov dozadu, dostal taký lístoček, kde bolo napísané, že vizitkou spokojného človeka je správne rozdelený čas. Doteraz to pamätám a utkvelo to vo mne ako pekná myšlienka, ale ešte som mu nepochopil. A doteraz už akože roky používam, lebo ja tanečné štúdio ako manažujem. Dominika, manželka, tancuje a manažuje lektorov. A ja manažujem ako keby všetkých. A ja som zase vychovaný z mojej rodiny, z môjho kódu rodinného, upratovať si veľmi veci. Do komínka. Disciplína, poriadok. To znamená, že ja som sa akože v tomto našiel, že vlastne ja som veľmi zodpovedný za tie veci, za tú firmu a naozaj to krásne rozdeľujem do šuflíčkov, všetko jednoducho musí byť upratané, niekedy až príliš. Zaujímavé, že Dominike je úplný opak. To znamená, že neporiadok, ale totálna kreativita. No, ten tvorivá bytosť. Áno, to je tvorivá bytosť. To znamená, že my niekedy akože dojdeme do konfliktov, ale my sa akože krásne doplňame a viacerí ľudia na to teda si to všimli, že vlastne, že Igor to je ten poriadok, ten rád a že ty si zase ten, ktorý to celý rozhádže. Ty to uzemňuješ a ona je v oblakoch. Áno. Takže my sa vlastne, že krásne doplňame, preto to tak funguje, ako to funguje. A pri tomto všetkom som spomínal tie dary, že vlastne, že nebolo veľa dané, lebo ja keď som bol malý, ja som chcel tancovať, chcel som spievať, bavili ma management, ma bavili akože s papírikmi robiť a také som si robil. Čiže vlastne ja keď som sa spätne zobral, že ja vlastne robím presne to, čo som si prijal ako dieťa, nie robiť, ale s čím sa hrať. Ja som si nepredstavil ako dieťa, že toto budem robiť, ale takto sa chcem hrať.
Aj som teda tancoval breakdance, skateoval a teraz už netancujem, lebo som si ako keby už musel vybrať, že tým, že som dostal veľa tých darov. Veľkú zodpovednosť, tak som si vybral iba niečo z toho. A z toho, čo mám, sa teším. Aj keď teda došlo to vyhorenie, kedy som si povedal, že to nechcem, tak sa mi to celé začalo rozsypávať. Až teda som dostal do bodu, že áno, chcem to a chcem len toto a toto. A že jednoducho sa nám to krásne upratalo. Čiže vlastne celé to je proces a celé to prianie, tá vďaka, ten duchovný svet sa odzrkadlí aj v pracovnej sfére, v súkromnej sfére, rodinej. Proste to je celé prepojené na komplet. Tak vieš, lebo niekto bere biznis, že prišiel som si čisto zarobiť a koniec. A niekto proste sa snaží tam mať tú duchovnú, ja tomu hovorím tú podstielku, že že niečo som dostal, ale zároveň aj vraciam. Keby chcem, viem teraz zarábať o 5 krát viacej. My sme vlastne mali prevádzku v ďalších 3 mestách, kde sme jedného dňa si povedali, že my máme názov Crazy Family a nebolo tam to family, lebo my tu sme fyzicky boli, tu bol ten náš podpis a tam boli lektori, ktorí úplne neboli stotožení, ale nežili ten iné, keď to prevádzkuješ, dávaš do toho srdce, ako keď iba niekde robíš. Že tam je to autentické. Áno, on tam si jednoducho išiel odpracovať svoje hodiny a išiel jednoducho domov. Nehovorím, že tá výuka bola zlá, ale nebolo to tamto Crazy Family. Tak my sme proste zrušili 4 prevádzky. Ale to som ani nevedel, že vy ste mali takúto sieť. No, Piešťany, Lohovec, Galanta. A my sme vlastne zavolali štúdiám, ktoré sú tam, že my sme nechceli povedať deťom teraz, že skončí vám tanečná, tak sme zavolali aktivitám, ktoré sú tam. Máme 50 detí, poviem príklad, ktoré tam tancujú, vy ste v kúsok odtiaľ, boli by sme radi, keby deti pokračovali, nechcete 50 kontaktov. A že by ste to vlastne odovzdali. A my sme odovzdali deti a vlastne my sme, aký by sme im dali, poviem, príjem 1500 € mesačne, hej? Čiže vlastne zdá každú prevádzku, čiže vlastne my sme dobrovoľne prišli o peniaze, aby sme tam nehali pokoj a srdce. Čiže vlastne to je jedna taká vec, plus mám projekty, ktoré by som vedel robiť, ktoré by nám priniesli 5-násobný príjem, ale nechcem ich robiť, lebo už poprvé, bolo by to na úkor rodiny. Ja som veľmi rád a často s rodinou, to znamená, že musel by som si ten čas zobrať s nimi a investovať ho do práce a to nechcem. Čiže vlastne upratať si tie priority, že čo vlastne chceme, to je veľmi dôležité a začať z vďaky. Lebo keď sme vo frekvencii mamonu a sme naladení na taký ten matrix, ten materiálny, tak nám to neprinesie nič iné, len zase nejaké krátkodobé šťastie a frustráciu a uponáhľanosť a tak ďalej. Ale keď si to transformuje, napríklad to vďakou, začneme vďační za to, čo máme, zvýšime si tie frekvencie a z toho si začneme prijať. A z toho ale aj čerpáš tým pádom. A potom vlastne nás to začne živiť. Áno. Celkovo, nie len finančne, ale aj... Lebo tie financie, ja to mám tak v práci, že tie financie, aj tú službu, ktorú vykonávam ja, sú výsledkom, ale nie podstatou, lebo pre mňa je podstatný vzťah s tým človekom. A toto je vlastne iba taká odmena, za ktorú som nesmierne vďačný. Ale ten vzťah je niečo tak čisté a posvetné, že to nedokážeš, vieš, že keď človek, mnohých klientov mi doniesie do práce ukázať svojich najmenších, aj svojich najstarších členov rodiny, a to je neskutočný prejav dôvery. Mm-hmm. A toto je pre mňa to posvetné, že ten čistý vzťah a samozrejme tie financie, ale aj ten úkon, ktorý vykonávam, je v tom zahrnutý, ale je výsledkom toho, že robíš to pre peniaze a za peniaze, vieš, lebo niekto robí čisto niečo iba pre peniaze. Ja. Ale je rozdiel, keď to robíš za peniaze, že jak sme sa dneska bavili o tom, že tá energia je vyvážená. A toto bolo pre teba náročné? Či ohodnotiť svoj čas? To myslím, že ani nie. Pre mňa bolo náročné, že som veľa dostával. To znamená, že ja som si vedel hodnotiť ten čas. To som mal ako keby možno cez minulé životy alebo výchovou nejakým spôsobom už upratané, kvázi. Aj keď vlastne som sa naučil, že keď si veľa pýtaš, tak aj veľa odovzdávaš. Takže to som sa vlastne naučil výmenu tejto energie. Takže neviem, jak by som to zhodnotil. Treba, jak som povedal, ten stred. Stále byť ukotvený. Byť v tom strede. A hlavne, čo som vlastne dneska, keď som išiel sem, tak som si tak pomínal, že jak som teraz som frekvenčne vyladený celkom dobre.
A zajtra to nemusí byť, že vlastne môže byť niečo iné. A je to kvázi, som tak rozmýšľal, že ako to doceliť, aby sme mali ten stred, aby sme ten biznis, rodina a všetko mali jednoducho viac menej upratané. A aj vlastne tie knižky, čo som čítal, ako pri skúšťastiu a tak ďalej, tak celé je to také, že mi to príde, že nechcem už ako keby to šťastie, ale uvedomiť si, že to šťastie mám. Hej. Čiže stále hľadať, ale prijať. Áno, stále hľadať a prijať, že nemať už ako keby tie nové veci, ale prijať a to, čo už mám a byť za to vďačný. A ja som niekedy sa mi nepáčilo, že dobre, do obeda som v práci, robím tú administratívu, potom idem domov, Dominika ide učiť, ja som s deckami, prídeme domov, ide uspávať a tá hudba, ten skate, to už akože len sem tam, keď to vyjde, ale chcel by som viacej a potom si uvedomím, že čo ja trepem, veď ja si v kľude robím, že nie že 8-9 hodín, ja robím poviem 5-6 hodín, ale akože intenzívne. A potom mám úplne čas na deti, ja sa im môžem 100% venovať, za chvíľku mi odrastú, a už nebudem sa s nimi hrať, lebo oni sa budú mať svoje party a táto mi daj pokoj a teraz mi to bude chýbať, vieš. Čiže vlastne si 100% užívam deti, 100% si užívam tú prácu a tak som si uvedomil vlastne, že zase to je o tej vďake. A ponorený byť v tom prítomnom okamihu. No. A vlastne ešte je dôležité si to nastaviť ako automatizáciu, lebo my sme ľudia ako veľmi zautomatizovaní na rôzne veci. To znamená, že túto vďaku si teraz, to mám tak ako novodobé predsavzatie, budem pripomínať viackrát denne, každý deň, než sa mi to zautomatizuje. Také afirmácie. Áno, aby som to dostal do praxe a do života, že aby sa mi zase nestalo po peknom dni, že budem mať zase obdobie, že budem mať zase inak nadstavenú hlavu, aby som si stále pripomínal tú vďaku. Tak tým pádom, keď dokážeš si toto v sebe ukotviť, tak akákoľvek situácia ťažšia príde, dokážeš sa na ňu pozrieť, ale nepohltí ťa. Áno, teraz sa to stalo, ako toto obdobie, ak nám prišlo, tak bolo to akože náročné, cítil som tlaky extrémne, ale nebolo to také, že keby sa mi to udialo pred 5 rokmi, ja neviem, asi by som bol na psychiatrii alebo na kardiológii s bypassom, vieš, že bol tam tlak, ale zároveň som tam videl tú synchronicitu toho, čo mi bolo... Tú vlastnú silu. Áno, tú vlastnú silu. A to prijatie zodpovednosti, takto som to chcel. A zároveň, čo chceš ďalej robiť. Áno. Hej, to znamená, že dal mi už teda, doteraz mi to asi nejak ukazoval. Zámer nejaký. Doteraz mi tú synchronicitu ukazoval, ale asi slabo, tak som potreboval proste dostať palbu, aby som padol na zem a teraz, sorry, že som sa nevšimol, ale už teraz vidím, že mám niečo riešiť s tým. Takže som vďačný za celú túto situáciu. To bude byť ťa silnejším. Áno, tak. A ja by som tak na záver ešte rád sa ťa spýtal, alebo čo by si ty odporúčil našim poslucháčom alebo divákom v týchto silných časoch premien, že na čo sa majú sústrediť alebo čomu majú venovať energiu svoju, takú radu. No, robiť, čo ich baví a zamerávať sa na veci, ktoré im prinesú pozitívne ovocie, pozitívne veci. To znamená, že keď na niečo myslím a vytvára mi to negatívny pocit, doslova negatívny, napríklad riešenie politiky, správ a takých vecí, že to je typický negatívny príklad. Ono teraz nechcem dehonestovať politikov. Určite. Že môže byť človek v politike a dúfam, že keď sa ten človek dostane, ktorý je duchovne zameraný, viem, že už v Čechách si to všíma, že takí ľudia sú v politike, tak je treba aj takých tam, ja im prajem veľmi veľa síl, ale teda byť vďačný za to, čo máme, za to, čo majú ľudia a ostať v pokore a prijať to, čo je. Amen. Inak ja som sa tak zasmial nad tým, že ja to tak aj ukončím, že dneska poďme natáčať ten rozhovor a poďme predtým skôr do práce, že teda ešte sa ja očešem všetko možné a keď si mi teda písal nie, že sa máme teda stretnúť, tak som bol taký pokorený, lebo teba som nachystal. A ty máš šiltovku. A ja mám šiltovku. Takže to bolo také príjemné. Dobre, Igor, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas. Že to máš teda veľmi nabité a som rád, že si našiel aspoň trošku voľného času
pre tento rozhovor a verím, že sa uvidíme a budeme počuť aj na budúce. Dúfajme. Takže ďakujem. Ďakujem ti za pozvanie. Ďakujem, Igor.